Drahí Slováci, dnes nad ranom bol nielen prepustený Tibor Gašpar z nezákonnej väzby, ale boli podpalené dve auta mojej blízkej rodine. Pýtam sa, či to je náhoda, že pred pár dňami som otvorene hovoril o tom, ako premiér Odor prikryl vo funkciách policajtov, ktorí vo svojich kanceláriách sa bavili o tom, ako kanistrom podpalia auto svojej kolegyni. Tuna zrazu je výsledok, že sú podpalené dve auta mojej veľmi blízkej rodiny. Stáno Taraba nerobí nič nekalé, nemá nikde nepriateľov. Jedine čo, že nám pomáhala robiť a organizovať mítingy teraz v Púchove a Biči. A je to podpredseda strany Život, ktorá podporuje nás na kandidátke SNS. Premiér Odor odvolal ministra Šimka, pretože minister Šimko mu povedal, že trestne stíhaní ľudia by nemali viesť slovenskú políciu. Premiér Odor prikryl týchto ľudí a postavil sa proti zákonnému civilnému dohľadu nad ministerstvom vnútra. Vidíme masívne ťaženie proti opozícii, vidíme nezákonnosti. Počúvame to na každom jednom kroku a každý jeden deň. Toto je Palermo. Za týmto sú len výbuchy aut, za týmto sú vraždy. Minulý týždeň som ukázal, akú komunikáciu som dostal z verejného profilu osoby David Puchovský. Pýtam sa znova, kedy bude prešetrené, či ten profil patrí alebo nepatrí skutočnému Davidovi Puchovskému, ktorý sa mne v tej komunikácii vyhrážal, či je alebo nie je to ten policajt. Pýtam sa, koľko takýchto zhorených aut sa musí udiať, aby sme neopakovali to, ako napríklad tá žena, ktorá 2 roky sa sťažovala, že je prenasledovaná, že niekto rozsekal mačetou. Neverím polícii, ktorá je pod vedením Hamrana. Neverím vedeniu štátu, ktorý je pod vedením Čaputovej a Odora. Nás v opozícii nezlomia, ale toto je odkaz vám všetkým Slovakom. Takéto veci sa tu diali v 90. rokoch a je nepripustné, aby tento štát naďalej bol v rukách ľudí, za ktorých je toto možné, že sa vôbec deje. Preto očakávam aj od generálnej prokuratúry, že sa na toto nebude pozerať ako na nejaký individuálny prípad. Ja mám 100 dôvodov sa na to pozerať ako na formu politického zastrašovania voči mojej osobe, voči mojej rodine. A budem veľmi rád, ak mi niekto povie, že to s politikou nič dočinenia nemá, pretože 100 dôvodov mám veriť, že to je politický odkaz. Ale práve preto vás pozývam všetkých, treba ich zvoliť, pretože Slovensko je unesený štát.